Vítajte v mojej show. Vítajte v mojej show. Čo to bolo kurva za noc? Na sluchatkách mi hrá Ramos. Grcam krv všade na zem, z obvodnej sanitkou chaos. Pýtajú sa, čo sa stalo, srdečný pozdrav pre tých sanitárov. Prišiel som tam, som si lahol, nafúkaný ako balón. Baví sa so mnou tá krásna doktorka, pýta sa ma, čo sa stalo. Ježiara ohromná mi vtedy pomohla s tedajším skurveným stavom. Jej oči sú tá najmocnejšia infúzia. Ten pocit, čo mi vychádzal znútra, rozhodne nebol ilúzia. Magda Lena, ty si ma mala za pacienta. Padám z teba na kolena, si krásna žena. Na kolena, si krásna žena. Neboj, myslím to fakt dosť vážne. Chcem byť viac ako tvoj pacient. Čo je viac ako mať po boku peknú doktorku. Viem, že je to dosť odvážne. Do mňa jako od stokára, no odolať ti vážne. Skús to so mnou a uvidíš, kam nás to len zavedí. Dali mi vajca do plenky, pretože som nemal trenky. Hadička v penise palila velice, ty si ma zachránila a žerila jak hviezdi, že v mojej hlave tma iba jak morské hviezdice, ale vnútri sa skrýva poklad tak ako strulice. Si ho vybalila, stačil pohľad babika z nemocnice. Chcem ťa spoznať. Náš hrdina sa vracia z nemocnice a o 2 dní sa ocitá na odvykačke. A teraz sa dozviete, ako prebieha rehab. Tvrdá disciplína, režimová liečba, nestíham to skapíram, na to nikto nedba. Skupinová aktivita, povinná kresba, tvrdá medicína, pre nich je to tržba. Je tu sexy blondina, len škoda, že je lesba. Režim ostrý ako gilotína, ako väzba. Žarovka sa sama vypína, žiadna údržba. Spravia zo mňa podivina, to je moja bežba. Na niektorých oknách sú plechy a mreže, kvôli takým, čo chcú skakať zo strechy a z veže. Dnes nejdem do sprchy, kdeže umyjem sa v dreze. V kúpeľni sú 3 mrchy, každá sa reže po kože. Psychotherapy, počúvam The Ramos, mňa nič netrapí, len sa teším. Ja sa teším z inšpirácie na song, je to Psychotherapy. Nie som perfektný pacient, no taký sa zatiaľ nenašiel nikdy. Ja nechcem byť agresívny, len zo smutku mám hnev silný. Asi to nevedia prijať, nazvali to agresia, asi to len riešia inak. Girl, ani nevieš, jak mi chýbaš, ani nevieš, jak chýbaš. Snívalo sa mi, že som šiel lietadlom k moru do Ameriky.